Po dvoch víťazných zápasoch HC Dukly Senica v Dolnom Kubíne sa za stavu 2-2 na zápasy presunuli hráči späť do Senice, aby v stredu 8. marca odhrali rozhodujúci zápas o postup do semifinále druhej hokejovej ligy. Po bezgólovej úvodnej tretine sa v tej druhej ako prvý do listiny strelcov zapísal domáci René Jarolín a Seničania viedli 1-0. V záverečnej tretine sa hralo bez gólu až do 56. minúty, keď sa presadil Marek Vaculík a bolo vyrovnané. Keď sa už zdalo, že zápas pôjde do predĺženia, 3 sekundy pred záverečnou sirénou sa v senickej bráne ocitol puk z hokejky Michala Králika a gól na 2-1 pre hosti znamená, že do semifinále postupuje Dolný Kubín. Ako by ste zhodnotili celý zápas? Tak snažili sme sa spraviť, čo sme mohli. Neviem, či mali vyššie šťastie, ale dali sme do toho srdiečko a proste to nevyšlo. So Senicou ste odohrali síce iba pár zápasov, ale ako ste si rozumeli s chlapcami v kabíne? Od prvého momentu, ako sme sem prišli s chalanmi aj z Púchova, aj z Trenčína, tak partiu hneď nás prijali chalani a ďakujem za to, že som tu mohol pôsobiť aspoň do play-off. V prvom domácom zápase ste strelili vyrovnávajúci gól na 1-1 v druhej tretine. Ako ste videl svoju gólovú príležitosť? Na presilovke a padlo to tam. Ako boli sme všetci radi, že to tam padlo a síce sa nevyhralo, ale tak v Dolnom Kubíne sme to dali a dneska to zrovna nevyšlo. Ťažko sa mi to hodnotí, je to taká trpká prehra. Každopádne Kubín celú sériu akože ukazoval veľkú bojovnosť. My sme sa trošku trápili v koncovke, aj superov brankári akože veľmi dobre podržal. Ono, to, že sme prehrali takýmto gólom 3 sekundy do konca, ako je to krúte. Bohužiaľ, treba to proste prijať športovo, naozaj, že ten super sa veľmi snažil a my sme proste mali možno trošku vyššiu kvalitu, ale oni mali takéto možno trošku väčšie srdiečko a treba sa z toho poučiť, proste je to prvá sezóna, vrátili sme ľudí na štadióny, deti chodia do prípravky, hokej v Senici, dúfam, že bude napredovať, takže to je pre nás taká podstatná vec. Dva zápasy sme doma prehrali, potom sme to vyrovnali v Dolnom Kubíne, dnes znova prehra. Ako by ste zhodnotili celú sezónu? Keď sa pýtate na to play-off, tak samozrejme to taký je hokej. No, že my sme prvý zápas hrali možno dobre, za stavu, kedy sa mohol zlomiť zápas, sme góly nedali. Potom sme dostali a padla na nás trochu deka, tá nedeľa bola veľmi poznačená tou sobotou, tam sme hrali naozaj veľmi slabo. Potom sme sa nejak zmobilizovali, v sobotu v Kubíne sme odhrali naozaj veľmi dobré stretnutie, v nedeľu možno zase trošku slabší začiatok, alebo možno menej šťastia začiatku toho zápasu, ale ukázali sme sílu a naozaj, že ten zápas sme otočili, došli sme domov, zase ten tlak v tom rozhodnutom zápase je určite možno väčší na strane toho domáceho mužstva, čo sa akože nejak aj akože možno trošku nešťastne ukázalo, ale bohužiaľ, takže taký je šport. Čo týka celé sezóny, tak ju hodnotím veľmi pozitívne, naozaj, že tí nečakali sme takú návštevnosť, aká bola, čakali sme možno 1000 ľudí, 1200 ľudí, ale to, že som chodil, naozaj, že sme tu atakovali vypredanosť tohoto štadióna, tak to je pre nás akože naozaj asi že super vizitka, treba v tom len pokračovať, dúfam, že sa nám podarí udržať ten káder v čo najväčšom počte, že nech ostanú tí chalani pokope, aby naozaj, že bol Senicko-Skalický, aby mal svoju kvalitu a budeme sa pripravať do budúcej sezóny pozitívne.